Minus 2? Nevadí. Minus 10? Nevadí. Minus 20? Nevadí. Na Podpoliani sa zimy báť nemusia, a to aj vďaka tomu, že majster kožušník Julius Hazucha má svojich pokračovateľov. Nehaňte ich. Tie ovečky si ľudia držali, no a chceli využiť z nich všetko. Takže vlastne, keď mäsko spapali vlnu, uplietli, ostala im tá koža. No a tu sa snažili spracovať. No to je vlastne čerstvo stiahnutá ovčia koža. Je to vlastne tá základná surovina. Pri sťahovaní sa musí dávať pozor, akože aby sa nerozderavila. A na ne ostáva vlastne loj, kúsky mesa, a to všetko sa musí z tej kože dať dolu, aby vlastne ostala čistá. Tá koža sa, pravda, musí predom namočiť na 24 hodín. Uh-huh. Tak to by som s ňou vedla. V čistej vode. Uh-huh. Takáto koža sa znova namočí do vody, ale už sa tam pridá trošku saponátu alebo mydla. Ako ste všimli, ovečka, táto je ešte dosť dobrá koška. Keď sa špinavom chovajú, tak je zakydaná od hnoja. To sa všetko musí vyprať. Toto je vlastne polotovar. Uh-huh. Už by sa dala použiť aj teraz tá koža, ale keď chceme s ňou na kožuch, tak ešte sa vlastne musí dohladiť. No vlastne takáto koža už vyrobená sa dá zafarbiť. My používame hnedé prírodné farbivo, ako naši predkovia. To je aké? Z toho choroša orechového, to je vlastne parazitická huba, ktorá rastie len na orechoch. Túto hubu musíme v prvom rade nájsť. Potom sa huba nakrája na kúsky, kocky. Tie sa usúšia a potom sa vlastne drví. Keď sa rozdrví na prach, tak sa to uvarí, taký ten výluh z toho. A vlastne tým sa natiera tá koža do požadovanej farby. Od Joža dostanem kožu a rozhodujem sa, či robím z bielej kože alebo z hnedej. Mám z kartónu vystrihnutý urobený strih, ten poprikladám na tú kožu, tak aby som ušetril čo najviac materiálu. Obyčajnou kriedou si ten strih obkreslím, košušníckým nožom jednotlivé diely vyrežem a pristupujem potom už k tej samotnej výzdobe. To sa vystrihne z tej farebnej kože, z takejto, tej hovoríme u nás jercha, je to ovčia koža, ale zbavená srsti. Tu mám potom takéto blbostičky z papierika nastrihané, jednotlivé tie vzory. Tu mám toho kopu, ja si to odkresľujem aj z obrázkov a kadejako. To sa normálne obkreslí z opačnej strany, vystrihne sa to nožnicami. Potom príde výdobytok modernej technológie chemopren, ktorým si to chemoprenom si to prilepím. Potom sa vyšíva. Je to podložené takýmto tenučkým pasikom tejto farebnej kože a vlastne tvorí to také kontúry toho vzoru. To sa celé obšije, povyšíva, ten kožuch sa zošije dokopy a olemuje sa znovu takým jednoduchým stehom, prevliekaným takýmto remienkom, tomu sa hovorí sirmovanie. Urobia sa gombíky, slučky, zapínanie, obstriha sa voľna, aby to netrčalo vonka. To je škaredé, to nesmie byť. A kožuch je hotový. Akože v podstate je to práca jednoduchá, ale časovo náročná a úplne nudná. Takže jeden taký kožušček, ktorý si ukážeme, okolo 200 hodín práce si približne. Ale je to všetko záleží od ornamentu. Dá sa to urobiť veľmi jednoduché a veľmi prezdobené. Uh-huh. No toto je kožuch, ktorý vyrobil starý otec Jožaku, ktorému pôjdeme. Uh-huh. A ja som sa skromne pokúsil o jeho repliku v takomto prevedení. Tak nám povedzte, že či majú tí chlapci v tom pokračovať, alebo radšej nech to zabalia a už sa toho ani nechytia. Povedzte vy. Ale no tak toto je dobre. Toto je dobre. Šity. Toto je pekne. Je to také, ako sa vyrábali aj predtým, že má to ten základ v tej minulosti? No. Koška musí byť mäkká, aby dobre išla ihla do nej. No. No ale dobre, polepšil si sa. Polepšil si sa? Musí byť trojhraná,
čo reže kožu. A keď sa šmýka v prstoch, tak ju treba pošúchať po vlasoch. Dalo sa z toho remesla aj dobre vyžiť, keď bolo roboty veľa? Tak nebolo to bohviaké zárobky, ale bola to taká práca, že sa robilo aj do polnoci, aj do jednej, koľko razy v noci, keď tak prípad bol, že sa šili tie cifrované kožuchy a to obyčajne sa v tom ženili, vydávali, keď bol sobaš, ale hnala tá robota, že už na druhý týždeň sa majú brať tí mladí a chceli ten kožuch, tak sa ťahalo aj v noci, sa šilo. Kušnier kedysi ovládal spracovanie kože od, v podstate od odratia toho zabitého zvieraťa po ušitie nejakého výrobku s farbením, s ošitím, s vyšívaním, so všetkým. Ešte v dobe možno 60-70 rokov dozadu nebolo vôbec možné, aby tu niekto nemal kožuch. Bola to odevná súčiastka síce dosť drahá, ale nevyhnutná. Čiže už keď nemal na kožuch vyšívaný, tak mal aspoň takýto hladký hnedý. Ako sa treba starať o taký kožuch, aby vydržal tak dlho ako tento napríklad? Základ je ho dobre skladovať, najlepšie srsťou von, aby netrpela tá aplikácia. A kožuch treba dávať pozor, aby sa nedostal k vode. Čiže nesmie zmoknúť a vtedy aj na tých niektorých starých plíckových fotkách vidno, že tí chlapi majú kožuchy poobracané takto vlnou na vonok. Pretože keď pršalo, tak hneď všetci otáčali kožuchy naopak, pretože sa každý bal, aby im nezmokol, aby im ten kožuch dlho vydržal. Pociťujete, že máte svojich následovníkov, že to remeslo nezanikne? To nezanikne, to je tradícia slovenská. A takáto detvianská natúra, ako sa povie, to je... A to, kto sa na to dá, tak musí byť trpezlivý. Kožušníctvo nevymrelo na Podpoľaní vôbec, len kože spracúva už len Jožo. Pokiaľ ja viem, tak už len on sa tomuto venuje a šije tu viacero ľudí, je tu viacero veľmi dobrých kožušníkov na Podpoľaní. Rozhodne treba zanechať túto vec, to je detičstvo otcov, zachovaj nám, Pane. Toto si šanujte a to robte.